Dobre chlapci, tematika, ideme na to. Tematika tohto turnaja Jinchuriki Only. Od 1 až po 9 a platí aj Madara v Tentails forme, aj Obito v Tentails forme. Naruto, Killer B, piča s mačkou modrou a neviem, prosím, Patkáne. Vieš čo, Minato? Fuck, počíta sa Minato? Akože teoreticky je Jinchuri. Dobre, aj Minato, skurvený Edo Minato, nezbavíme sa ho nikdy. Ja prísam, každá tematika, ten Edo Minato sa tam nejak vždy dostane. Čiže, dámže Konoha Only, Minato, dámže mŕtvy, Minato, dámže Jinchuriki. Mi na to do piči. Ja mám pocit, že jebnem, že ty koko Sharingan Only aj tak tam typek napchá mi na to. Lebo proste, fuck, ja neviem. Fucking hell, bro. Kámo, koľko Naruto tu je? Raz, dva, tri. Aj. Ah, shit. Here we go again. F do chatu chat. A najhoršie na tom je, že neviem, kto z vás to je. Lebo všetci máte tri bary. Vidíte impostora? Ja ho vidím. Chlapci, sorry. Vy čo máte druhý bar, musíte ísť preč. Vždy keď sa toto presne stane, že jeden z nás má tu bar, tak reálne celý turnaj krešňa. Sejde sa ma otáznik. Satan. Á, to je clever, kámo, Satan, už chápem. Kámo, to je strašne clever. Už teraz mi to noje popolo, kámo, čo si. Nechcem kikovať nových ľudí. Reálne nechcem kikovať nových ľudí, ale keď viacero ľudí vidí, že má otáznik, tak proste musí ísť von, lebo nás to nekonekne. Dobre, ideme na to, prvý fight, ferry uličný. Prosím. Á, ne. Konec. Dohrali sme zase, je to v piči. Zase niekto. A neviem vôbec kto. Kiwi, ja nemám dva bary, čo klame. Chceš aj ty ban? Kiwi, ja nikdy nemám dva bary. Ja som streamer, ja môžem mať dva bary. Ja to uploadujem, ono, 9 MB každú sekundu. Ferry van. To je, dobre chlapci, viete čo? Ja tu nemusím byť, aj tu do piče. Kámo, aj my na to sa nikdy nezbavíme, to je hrozné. Dobre, všetci prej. Všetci prej, že to pôjde. Spokus číslo 3, prosím. Oh, let's go, actually won, let's go. Bolo na čase. Hovorím, setupnúť tieto turnaje, chlapci, niekedy je pain. Koľkokrát nám to dropne? Galaxy... Chcem spraviť aj taký, len problém je, že ja som prišiel o svoj save. Veš? A teraz som stratil the last skin na ono, na Hinate. A ja nemôžem spraviť The Last Skin, nemôžem spraviť taký turnaj, keď nemám The Last Skin, kde má najväčšie cecky, jednoducho to nejde. Musím reprezentovať svoju obľúbenú postavu. Moju waifu. Tsunade máme Tsunade v plavkách, ale nemám The Last Skin na tu, čiže nemôžem spraviť ten turnaj, dokým nezískajem ten skin naspäť. Minecraft ale dobre tlačí videa. Minecraft je dobrý, oný naručak. Tlačí ma, dozadu, nebojí sa. Rasengan si tam jebol, nech ma. Rasengány, toto Rasengány padajú. Dobre. Imagine turnaj ten only. Jo. Let's go.
Kámo, som chcel spraviť to, čo robia všetci, čo hrajú Naruto a Minato, a to je Rasengan z fleku. Á, dostal som moja. Á, pekne Minecraft, pekne. Zabijem oca. Jeez, Minecraft, reálne akože... dosť decent, podľa mňa, dosť decent. Ide pol. Denime versus Kiwi. To bude zaujímavý súboj, som veľmi zvedavý. No chlapci, ideme pozrieť. Kiwi rokuje Sage mod Naruta a Jubi má Daru ako support, Denime išiel klasika. Kiwi Naruto s Edo Minatom, to je zaujímavé. Zatiaľ 80% ľudí hovorí, že vyhrá Kiwi. Takže uvidíme. Dám vám ešte pár sekúnd. Dobre, endujem pol, chlapci. Rasengan spamy tu idú zo všetkých stran. Uvidíme, čo sa bude diať. Kiwi skúšal ten Lariat, čo je tak rýchly jak Rasengan. Zatiaľ je to 50-50, chlapci sa dešujú navzájom. Kiwi má jeden sub, teraz musí byť opatrný, už je bez subov. Neguard jumpol to. Môže použiť support, nepoužil support, aby escapol. Naruto ako support, aerial support je dobrý, presne tak. Madarové jutsu pekne trackuje, čiže to sa mu Kiwi mu zíde. Dobre, Denime je bez sabo, Kiwi má šancu teraz ísť agresívne. Denime chcel dať pekný ojeb na ňo s tým switchom, že dal klasický deja switch. Obaja bez čakry, bez sabo, teraz chcel zautočiť prvý. OK, Jubi má darovo jutsu, bude trackovať, Kiwi má teraz priestor. Denime je bez čakry. Kiwi sa snaží landnúť ten Rising Bomber, ale dajak mu to nejde. Kiwi dešuje dozadu, vie, že nemá čakru, snaží sa ju dobiť. Pekne Naruto trackoval. OK, tuto sú iba dešiky zatiaľ, vidím iba deš v súboje momentálne. OK, Denime sa zapol agresívny mod, Kiwi sa snaží stále lenúť ten Lariat hentom. OK, Kiwi je bez sabov, Denime môže ísť super agresívne teraz, uvidíme. Kiwi ide agresívne na 100, ale trafilo ho basic combo s Kiwi čakraval do Naruta. Combo finisher od Denimeo. Kiwi zablokoval ten strike back. Kiwi si minul zase hneď, ak tam Kiwi mu nabil sub, si ho minul. Kiwi má čakru, môže engageovať. Je stále bez subov, ale... Denime ho dostal do aerial komba. Robí switchiky na ňom. Pekný strike back. Kiwi si dobíja čakru, zase šanca. Denime ale robí pekné klasické switche. Kiwi konečne landol ten Lariat. OK, obaja bez sabov, Kiwi sa dostal do aircomba, nemohol dať extra damage, ale stále je to damage. Á, teraz dal double dvojité combo, pekne. Vidíme, čo bude ďalej. Naruto Rasengan, Sage mode Naruto Rasengan, som nevedel, že tak trackuje. Obaja majú low HP, Kiwi ide. Kiwi chcel skúsiť tú ultinu, nevyšlo to. A prvé kolo ide Denime. Jak by som to povedal? Eminem. Dobre, začínajú druhé kolo, teraz ide o to... teraz ide o to, aby Kiwi mu dal... aby ho Kiwi finišol čo najskôr a Denime musí dať Kiwi čo najväčší damage predtým, než Kiwi ho finišne. Uvidíme, čo sa stane. Veľké čakra deši z oboch strán. Denime robí pekné klasické switche namiesto tých čakra dešov, šetri si tým čakru. Veľmi krásne. D-
ale zaujímavé, že v tomto súboji stále chlapci idú do Air Comba, proste nič iné nevidí, iba Air Comba a Rasengány. Kimimu je v polke HPčok, Denimenu sa načítavajú suby. Klasický sub and switch, pekný Rasengan OF tam bol. Denimen má actually insane switcha tuto. Veľmi pekné switcha. Tlakuje Kiwiho. Prerušil to kombo, aby ho jebol do toho Rasenganu, kámo. Denime ide na ten finisher a je to tam. GG, Denime, veľmi pekné komba, veľmi pekné switcha. Obidva je Dominata, čiže toto asi bude dosť cancer sa na to pozerať. Budem vidieť iba buď ultinu, alebo Rasengan, čiže to podľa vás vyhrá. Minato, jak Minato. Uvidíme, možno nás prekvapia, možno jeden z nich bude aj cracked a bude to vedieť hrať, takže uvidíme. Minato, Naruto klasika. Dobre, začíname tento epický súboj Minatov, som zvedavý, čo sa bude diať. Tu sa zatiaľ bije v duch Lando support od Narutového Kyuubi Chakra Bombu. Zatiaľ žiadne Rasengany nepadli, čo je moc prekvapivé, zatiaľ sú tu samé switche flashe. Sledujem veľmi zaujímavý súboj, kde Daniel pushuje a switchuje. Nie, vlastne je to Atom. Pekne. Aj, sledujem to APčko. Pekne, klasické komba. Chlapci, zatiaľ to nie je spam. Zatiaľ to vyzerá celkom zaujímavý súboj. Prvý Rasengan landol tam. Nabijeme čakru, dobre. Atomovi sa dobijajú saby. Daniel má šancu račnúť. Guardbreak missol. Dobre. Atom pushuje Daniela. Ťažko trackovať niekedy, že ktorí našťastí majú rozdielných Naruto, čiže podľa toho viem, že podľa tých switchov. Atom pekne pushuje. Musím tu endnúť pol. 51% ľudí si myslí, že vyhra Daniel, ale očividne túto Atom strašne pushuje. Daniel si mi a prvá ultína minula zblízka. Pekné air combo, finisher, konaj na zemi, klasický finisher, pekne. Atom, veľmi pekne hrá s Minatom, zakrúti sa na ten disrespect, kámo. Obe Rasengany trafili Atoma, Daniel udiera vzduch. Veľmi ma prekvapuje, že tá Narutová Kyuubi Chakra Bomba vždy landne ani raz nemyslia. OK, Atom dáva ďalšie puše. Jemné dropy sú tu v Internet Connection. Dobre, Atom extrémne pušuje. Hovorím, ja iba sledujem, čo sa deje, lebo je tu veľa movementu. Atom je teraz bez sabov, Daniel má šancu puštuť. Nič. A je tam prvá Minato ultina je tam. Pripravte sa, že toto asi začne vidieť často. Jemné frame dropy sú tu. Ďalšia ultina. Trafil ju zase. A či to teraz kto na koho trafil, ja ani neviem. Teraz to vrátil. On to reálne vrátil. Najprv Daniel dal na Atom a Atom to vrátil Danielovi hneď. Povedal mu, budeš robiť to? Kámo, budeš robiť toto? Ja ti ukážem, jak sa to robí stále. Ďalšia Minato ultina chcela tam pevnúť, nič sa nestalo. Naruto ultina popuje, trafil Naruto ultinu. No a teraz uvidíme finisher, je ďalšia, je teraz tentokrát je to team ultina, nestačí to na guard break. Chcel dať zase tú ultinu. Pekná, Daniel finišol toto kolo, ešte tu máme posledných pár sekúnd, uvidíme, možno sa podarí klačnúť z druhej strany. Takže uvidíme, či toto bude rýchly finish, alebo či Daniel začne klačovať teraz. Nice. Pekný Rasengan od Daniela. Zase ultina.
Daniel sa snaží pušovať naspäť pekný QB Chakra Bomb. Daniel reálne pušuje naspäť, ale nestačí to a je to koniec. Atom vyhral. Zo začiatku to bolo veľmi pekné, išli tam komba, nakoniec už to boli tie oné spamy zóny s ultinami a s rasinganmi, ale celkom dal sa ten súboj pozerať. Ďalší súboj ide Hydro z Loop, čo má Jubita. A môj boj stanú s Fu, lebo Fu je jeba a má ostré boky. Kinga. Dobre, čiže tuto Jubito z Madara vo Fentails forme, Jubito Fentails forma. Hydros nás všetkých ojebal, Hydros nás všetkých ojebal, on je v skutočnosti Minato spammer, len ho chcel zakryť ako supporta. Heisel jeden. Dobre. Čiže začíname klasicky, platí z obok stran, Hydros nemá saby a toto sa stane, keď hráš Minata a nevieš nič iné hrať, iba Minata. Bum, pekne, pekný, tým páči sa mi Tutels. Tutels, ona, jak sa volá? Co to bolo meno? A... Ďalej, Rasengan spamy idú. Rasengan spamy idú. Grabik od Minata tam je. Yugito, presne, ďakujem. Ďakujem, chat. Yugito a fu, veľmi dobre. A už išiel na tú ultimu. Hydrus je v skutočnosti skrytý Minato spamer. A Stano dostáva od Minato spamera. Chlapci, v mojej reportérskej kariére moderátora som toto v živote nevidel, že by dobrý hráč dostal na piču od spamera. Toto je smutné. O, ten tilt odpuje celkom OP. Toto je na depresiu, keď Stano moje račo do tej ultiny, keby nemal sábe v piči. Ideme na toho Minata. Boom, chytí ju za vaginu, Rasengan do chrbta. Strikeback od Jubita, či Jubita od Jubi Madaru. Stano ide z komba do ultiny, trafil to pekne. Tak, zakrúte sa, friendly zakrútenie, ideme na to ďalej. Milí diváci, je rozdiel medzi decent zakrúteným a rýchlym zakrúteným. Decent zakrútenie je také, že dobre fan, a keď sa niekto rýchlo zakrúti, to je také, že ha, tak si treba, ty kokot. Zase ide tam Minato ultina a Stano chcel dať tiltík, pekne, a teraz idú krásne switche, klasické komba. Stano dá insane damage, Hydro zminul to, ono switchol na Jubita. Pekný strikeback. Do tohto týmu, kde namiesto Minata sa hodí už iba ten a mali by sme full Tentails team. A trafil tú ultinu s tým Jubitom, neskutočné. Zakrútenie je tam. Rasengan z Flaku, fucking disrespect. Ultina hneď. Tak sa zabudol ukončiť pol, na to stále zabudnem. Chce 90% ľudí si myslí, že vyhra Stano a vyzerá to tak, že je to pravda. Možno Hydrusovi sa pošťastí. Dobre, Hydrus je bez subov, Stano pušuje. Hydrus si minul posledný sub a Stano ho nefinišol, lebo omylom dal Chakra Dash dozadu. Hydrus bude spávať teraz s Minato ultimu z diaľky. Finisher je tam? Je tam. GG's, chlapci. GG's. Skurvený Minato, už pri sám už nevyberiem tému, kde je iba Minato, lebo ma už nebaví pozerať na Minato. Skurvený Minato, ja do piče nič neviete hrať iné, teda chlapci, ste fakt super. Kajši. Ideme na to, boys. Môj boj denime. Kamo. Yeah.
Piči, to som nechcel. Som chcel ísť do ultiny. Kokos, 300 Rasenganov, dashov tu práve bolo. Dobre, prvé kolo. Jo, to čo sú za dashe, kámo? Pekno chlapci, môj boj Stano, alebo Atom. Proste Stano dneska nebude mať pokoja, Minato za Minato, nandomo. Dobre, začítame klasický fucking chaos. Rasengan z fleku. Stano bol na party do 4 ráno, tak teraz ono je mimo formy a ešte musím sproti Rasengan s pamerom, jajajaj. Ťažko. A. Tam už není Rasengan spammer, už je Shuriken spammer. OK. Stano je bez sabov. Ale, že by? OK. Dobre, oba je bez sabov, Stano hneď sa recoveroval a stielol pekne ono ísť do komba. Budem pol. Stano tu skúša tie tiltiky, ten fucking poison. Pekno. Rasengan je tam, kamo. Papci, čo vám hovorí, proste Rasengan. Stalo pekné svičte, ide do tej ultiny, nekonektol ale. Rasengan tam bol, ale tiež nekonektol. OK, Stano ostal na defense, aby si dobol saby, nestiel dobiť ale ten druhý. Teraz je Stano totálne bez sabov, Atom je low, ale má saby, nemá čakru. Stano mu troška chce dať to jutsu, že či trafi. Ešte jedenkrát. A... finište toto kolo. A to bol pekný web s tým Rasenganom, pekne išiel, zastavil, pekto prvé kolo. No, ja neviem na čo sa pozerám teraz. Stano asi downgradeol svoj playstyle na level degenera. Bože. Dobre, svičiky idú z oboch strán, Atom je bez sabov, Stano ide klasicky proste. Fucking komba zajebáva, pekne, full finisher, či full finisher. Yugito finisher. Pekne. Obaja bez sabov, Stano ho nabejtil na tom zakrútenie, nech sa dešte. Veľmi, to je hra Mind Games. Rasengan padol z druhej strany, Stano dashuje. Ďalší Rasengan padol.
Atom prišiel na stratégiu, že stále sa nevyhýba Rasenganom, tak teraz uvidíme z jeho strany iba samé Rasengany. Dámy a páni, toto je v piči. Pekná. Toto bude, že kto prvý skôr hitne jutsu. Aj. No, je tam finisher, nič. Stále sa snaží ísť na ten tilt finish, ale tá bar si nejde. Jutsu finish. A kopol ho a vyhral Stano. Easy. A teraz klasické finále. Feriuličný vs. Vashboy Stano. Baba G, ideme. Áno, bude zneužívať tie filty, čo má ona. Tutels, zabudám jej meno, kusa. Áááá, killer by ma ochránil, frajer. Vidíš, aha, pozri na tie tilty, kámo. Piči. Svičík. Dobre. Ok, to som mohol sávnuť reálne.
GG's, chlapci. Každý turnaj je Rick, každý turnaj je vyhrám ja proste. Sorry, no sorry. GG's, chlapci, veľmi dobrý turnaj. Ste musí prísť niekto, to je strašne cracked v tejto hre a proste prísť na tie turnaje, lebo inak... Takto to bude stále, ja dám turnaj, proste všetci prídu, budú dobré súboje, ale Ferry uličný vždy vyhrá.